Vitajte pri mojom ďalšom videu. Tento raz tu máme už spomínaný Starlink originál USB-C kábel na napájanie Starlinku Mini. V takejto krabičke došiel. Čiže máme tu vytlačený návod, ako zapojiť kábel do Starlinku. Takže máme tu regulatory notice, knížočku, máme tu napájanie do auta, USB-C versus auto adaptér a 15-metrový USB-C napájací kábel, tiež vodeodolný. Takže na jednej strane zaštupolovaný DC kábel, ktorý ide do Starlinku, na druhej strane USB-C, ktoré môžeme napríklad dať do powerbanky alebo do už pribaleného autoadaptéru a používať Starlink Mini v aute. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Ďakujem za pozornosť.